V hlavných úlohách v slovenskom znení Daniela Mackovičová, Tomáš Horvát, Jozef Vajda, Katie Fordová, Čas lásky a nádeje, Zákaz bicyklovania, Dobré ráno. Dobré ráno. Dúfam, že ste mali všetci pekný víkend. Ó, áno. V sobotu som sa bol pozrieť na... To bola rečnícka otázka, Volter. Keď ma bude tvoj víkend naozaj zaujímať, tak ti to poviem. Dobre? Niekto tu ešte chýba. Lucy, tá nová. Mám si to meno zapamätať? Ešte je v skúšobnej dobe a už mešká. Bože! Super. Musím vám povedať, že ja sám by som dnes najradšej zaliezol naspäť do postele. A viete prečo? Preto to. Exkluzívny príbeh Posledné telefonáty. Toto mal byť totiž náš palcový titulok k výročiu útokov z 11. septembra v New Yorku. Nie. Ale ako všetci vidíte, tento online magazín mal zrejme rovnaké exkluzívne informácie. Rebeka? Môj informátor ma uistil... O tom, že je hnusný zradca a podrazil ťa. A čo to znamená pre nás? Sme na začiatku. Vážení, chcem od vás celkom nový príbeh. Niečo, čo sa v posledných rokoch 1000-krát nepremielalo vo všetkých médiách. Návrhy? Ja? Tento raz to už nebola rečnícka otázka, Volter. Starosta by chcel v rámci výročia navštíviť Ground Zero. Chce sa osobne pozrieť, aké to pokroky... je ale novinka. Rebeka? No, ja tu mám ešte z minulého roka napínavý materiál o pozostalých obetí útokov. Z minulého roka? To bude určite svieže. Prepáčte, meškám, ale cestou som opravovala bicykel. Mám zamestnankyňu, ktorá si vie sama opraviť bicykel. No super, klobúk dole. Ak máš po ruke rovnako zaujímavý príbeh k útokom z 11. septembra... Silvia, máš nejaký nápad? Ja jeden mám. Prosím. Mám niečo k 11. septembru a je to dobré. O tom rozhodnem ja. Takže? Ide o rodinného priateľa Andrewa Taylora. V tom čase pracoval ako hasič v Ground Zero. O hrdinoch z radou hasičov sme už priniesli dosť článkov. Aj o Andrewovi? Pochybujem dnes, že je utiahnuto. Každopádne bol veliteľom hasičov No na... práve, iba bol. Chceme niečo aktuálne. Lucy, prosím, sadni si. To je aktuálne. Dnes sa Andrew venuje študijnému fondu pre deti hasičov, ktorí tam zahynuli. A za túto činnosť ho navrhli na ocenenie Strieborná hviezda. Dobre. Melvin, prepáč, Lucy zatiaľ nevie, ako to tu chodí. Moment, to ma zaujíma. Áno. Viem si to predstaviť. Mladá reportérka sa stretla so starým hrdinom. Intímny rozhovor, otvorený, úprimný. Dozvie sa strašnú pravdu. Od muža, ktorý riskoval vlastný život, aby ostatným doprial budúcnosť. Lucy, urob tú reportáž. Je u nás len 3 týždne. No a tak to urobte spolu. Urobí prieskum na mieste a ty jej dodáš doteraz získaný materiál a zrediguješ to, čo ti dodá. Chceš, aby tiež niekomu naletela? Nie. No, tak ďalšia téma. Chris, šport. Myslím, že by som mala ísť okamžite do Kingstonu, aby som Andrewovi predstavila návrh reportáže. Áno, choď. Rebeka, asi som mala o tom najprv hovoriť s tebou, ale... Asi. To je jedno. Melvin rozhodol, snaž sa ho nesklamať. Inak sa tvoja skúšobná lehota skončí skoro. Tuto ide fakt rýchlo. Poviem ti rovno. Tu máš. Toto som zozbierala. Fotky ti ešte pošlem.
Ďakujem. Ďakujem. Years have been passing on the outside, but inside me all the memories feel like one long yesterday. Linda Westfieldová, prosím, po pípnutí mi nechajte odkaz. Ahoj, mami. Chcem ti iba povedať, že najneskôr o hodinu budem doma. Mám pre teba novinky. Tak ahoj. You sure were living as long as you were alive. The fading pictures of the past still take my breath away. How I wish that we have more than just a few years. And in my dreams I see our children growing up as friends. Feels like home. Feels like you and me. Sunday treats, bittersweet. Feels like Lucy, Čau, mami. ahoj. Lucy, tak to už vyklop. Prečo si sa tu odrazu objavila? Veď som ti volala. A ten telefonát z auta kvôli alibi? Nie, Zlatko, to sa nepočíta. Dostala som zákazku na jeden článok. Ide o veľký titulný článok. Bude to portrét o Andrewovi. Snáď nie o Taylorovi. Áno. Vyjde na počesť výročia. 11. septembra. Nebolo o tom už napísaného dosť? Nie, o tomto nebude nikdy dosť článkov. Práve my by sme mali tú tému... Práve my by sme mali brať na neho ohľad. Vieš, že Andrew Taylor je od toho dňa veľmi chorý človek. Čo vlastne na ten nápad hovorí? No vieš, chcela som sa ho ísť na to opýtať, mama. On o tom ešte nevie. Niektorí ľudia netúžia po neustálej konfrontácii so svojou minulosťou. Chcú mať svoj pokoj. Ale opýtať sa ho hádam môžem. Aj keď poviem nie, aj tak to urobíš. Poznám ťa. Jasné. Nevieš sa s tým zmieriť, hm? S Finovou smrťou. A ty vieš? Život musí ísť ďalej, dcérka. Máš pravdu. Je dobrý. Seems like I'm not the only one Čo ti dám? who's wondering why we fight. It can work the other way. Nothing more we need to say. Looks like a rain, and I can't hold back. Humming songs that we won't Nech to bude. Looks like a rain. Dovolíte? You don't need to ask. Ahoj, Andrew. Loving you Lucy, pane Bože, Ako sa máš? bolo už aj horšie. that's what it's at. Odkedy je tu zase Nicholas? Už 4 týždne. V Kalifornii sa mu nepáčilo. Dosť dlho ste sa nevideli však. Už od strednej. Celú večnosť. Čo máš nové? Kde žiješ? V New Yorku. Čo si dáš? Jedno pivo, prosím.
Nájdeš si pre mňa chvíľočku času? Nájdem, jasné. Ďakujem. Remember the rain makes you remember. Úžasné. Musíme si dať pauzu. Lucy Westfieldová. Ahoj, Nick. Čau. Rada ťa vidím. A ja. Krásne. Ďakujem. Takmer ako profík. Takmer? Nie. Andrew, si v poriadku? Dory, čo sa ti stalo? Čo sa stalo? Pichol som sa do ruky. Krváca to. Mal by si ísť domov. Kvôli škrabancu? Radšej sa postaraj o bar. Odveď ho. Nechaj bar na mňa. Lucy, Neboj sa, zvládnem to. Poď, nechaj ju. ďakujem. Ešte jedno pivko, prosím. Tu Matiku si spravil. Vôbec to nebolo také. Áno, myslím, že by to malo. Ja žasnem. Náš bar to prežil. Ešte si nebol v kuchyni. Prečo? Nie, všetko je v poriadku. Ďakujem. Mrzí ma, že ti to velej nevyšlo. Možno mi to neuveríš, ale darilo sa mi. Vyžil som zo svojej hudby. Tak čo robíš tu? Vieš, otec, nezvláda to sám. Chceš sa kvôli nemu vzdať kariéry? Dúfam, že nie. Snáď čoskoro pochopíš, že to takto ďalej nejde. A potom? Bar predáme. Nemala som pocit, že by s tým mohol súhlasiť. Čo ty? Čím sa teraz živíš? Ja? Skončila som žurnalistiku. Á, to chcel aj Finn. Áno. Boli sme si dosť podobní. No, to ani náhodou. Tebe tá žurnalistika sedí lepšie. Vždy si bola tá zvedavejšia. Tvoj brat mal v hlave len kapelu. Kiež by išiel so mnou do LA. Ja idem tadiaľto. Ako dlho tu ostaneš? Len zo pár dní. Uvidíme sa ešte. Budem rád. Páni, a toto počujem z tvojich úst? To je iba zdvorilosť, Lucy. Čistá zdvorilosť. Dobrú noc. Aj tebe. Prečo si šiel do New Yorku a nie do LA? Dobre. Ahoj, Rebeka. Ako to ide, Lucy? Melvin sa pýta, či to vyjde. Jasné, všetko v pohode. Stretla si sa s tým hasičom a súhlasil s tým? Asi áno. Čo myslíš tým asi?
Hovorila som s ním len chvíľu, ale čoskoro s ním budem mať dlhší rozhovor. Čoskoro? Potrebujeme mať hotový text do konca týždňa. Žiadne čoskoro. Mám prísť? Potrebuješ pomoc? Nie, ja si poradím. A Melvin nech pokojne spáva, dobre? Ďakujem, čau. Čau, Andrew. Lucy. Sem ste chodievali s otcom. Neprišla si sem zaujať jeho miesto, chytať so mnou ryby. Nie. Povedala som ti, že by som s tebou chcela hovoriť. O čo ide? Neviem, či ti to Nick povedal. Nie, ale budem hádať. Chceš sa za neho vydať? Pracujem pre noviny. Rozumiem. Keď za mnou krátko pred 11. septembrom dolieza novinár ako ty, môže to znamenať len jedno. To sedí. Chcem o tebe napísať článok. Prečo? Ty a tvoji chlapci ste hrdinovia. Aj tak nechápem, prečo o tebe ešte nikto nič nenapísal. Odmietol som to vyznamenanie. Aj všetky rozhovory. Odmietol si striebornú hviezdu? Mám svoje dôvody. Ty si ju zaslúžiš. Vďaka tebe prežili mnohí ľudia. A naopak mnohí z tých nešťastníkov to neprežili. Nie, Lucy. Ani to najvyššie ocenenie, ani stovky dojímavých článkov v novinách už nikoho z nich nevzkriesia. Ani tvojho brata. Pobal si svoje veci a vráť sa do New Yorku. A neobzeraj sa dozadu. To nemôžem. Nemôžem ti pomôcť. Prosím, Andrew. Už som povedal nie. Mami? Ešte si doma? Vyučovanie mám až od 3. hodiny. Tak čo? Nechce žiadny článok. To mi je fakt ľúto. Ale varovala som ťa. Nikdy s tebou o tom dni nehovoril? Veď bol pritom. Museli ste sa o tom Nikdy sme o tom nehovorili. Na čo? Čo by sa zmenilo? Lucy, viem, že je pre teba veľmi ťažké. Že sa ti Finn po tých útokoch niekoľkokrát pokúšal dovolať a... Áno. A nezdvihla som telefón. Nechápem, prečo sa nepokúšal zavolať aj tebe. Možno už nemal dosť času. Lucy.
Ešte jedno? Nie, ďakujem. Myslím, že mám dosť. Toto je tvoj nový liek? Áno, chutí lepšie. Jasné. To je strašné plytvanie. Daj si pauzu, otec. Vystriedam ťa. Je mi fajn. Nepotrebujem pauzu. Ale áno. A potrebuješ ísť na vzduch, tak bež. Nebuď drzý. Šéfom som tu ja. Môj sprej. Vzadu za kasou. Ešte stále odmietaš striebornú hviezdu? Už som ti 100-krát povedal, nechcem žiadny metál. Rozumiem ti. Ale vieš, akú pozornosť by si mohol upútať pre štúdijný fond? Koľko príspevkov by si vyzbieral vďaka jednému článku? Príspevky nazbierame aj bez toho. Tento mediálny rozruch mi lezie na nervy, nechápeš to? Nechcem to. Chcem mať len svoj pokoj. Si hrozne tvrdohlavý. Mama by ťa určite dala do laty. Tvoju mamu z toho láskavo vynechaj. Tak dobre. Idem na chvíľu von. Na pamiatku tých, ktorí prišli o život 11. septembra 2001. Ahoj, Linda. Ahoj, Andrew. Jasné, zase budeme čakať. Najpomalší muzika. Čau, Nick. Ahoj, Lucy. Čau. Čaute. Ahoj. Hráš tu s nimi? Nie, to sú kamoši. Pomáham im so zvukovkou. Choď zapoj ten kábel. Môžeme sa chvíľu porozprávať? Áno, jasné. Len to dokončím, aby sa chlapci nehnevali. Dobre. Myslíš 18? Áno, presne ten. Vyskúšaj to. Dobre. Dobre. Začni. O čo ide? Ráno som hovorila s tvojím otcom. Chcela by som o ňom napísať článok do našich novín. Á, tak preto si tu. Pre ktoré noviny pracuješ? Manhattanské správy. A predpokladám, že otec ťa hnal kade ľahšie. Tak nejako. Divíš sa? Chceš ho rozpitvávať v bulvárnom plátku? Nechcem ho rozpitvávať, Nicholas. Ani netušíš, aké je ťažké nájsť si zamestnanie v tejto branži. Nick, veľmi mi na tom záleží. Ide o moju kariéru. Kariéru? S mojím otcom? Dúfala som, že ma pochopíš. Lucy, pochop jednu vec. Môj otec je chorý. Chápeš? Veľmi chorý. Ten prach v jeho pľúcach ho zabíja. Posledné roky by si mal užívať a nie byť pre vás ako štvaná zver. Určite si ich užíva. Vyzerá, ako keby rezignoval. Mal by sa vyrozprávať. Áno, možno. Áno. Ale nie nejakej novinárke z manhattanských správ. Poprvé, nie som hociaká novinárka. A po druhé, premýšľal si nad tým, prečo musí tvoj otec stať každý večer v tomto bare? Možno preto, že nevie nájsť pokoj. Poď von. Ako by ten článok niečo vyriešil. Asi nie.
Ale môže to byť začiatok. Nick, nechcem tvojmu otcovi uškodiť. Dáš nám ho predtým prečítať? Sľubujem. Čestné indiánske slovo. Počkaj, to si nikdy nedodržala. Dobre, hlúpy argument. Myslím to vážne. Ver mi. Dobre. Presvedčím ho. Môže to mať niečo spoločné s Finom? Nie priamo, prečo? Ja neviem. Keď sa to vtedy stalo, už som bol v LA. Otec mi zavolal, ale nechcel hovoriť o tej katastrofe, iba chcel vedieť, či som sa ráno alebo večer predtým nerozprával s Finom. Ale o čom? Neviem. Keď som povedal, že nie, hneď tú tému ukončil. Prečo išiel Finn uprostred noci do New Yorku? To netuším. Mama tvrdí, že si zase skočil s mojím otcom do vlasov. Nepýtala si sa otca, prečo sa chytili? To nešlo. Po Finnovej smrti sa odsťahoval, našiel si novú ženu a odvtedy nie sme v kontakte. Oci, čo to vyvádzaš? Povedal som ti, aby si to Zase nerobil. meškáš. Sľúbil si, že poľavíš v tempe. Rozprával som sa s Lucy. Vieš o tom článku? No a? Rozumiem jej, oci. V čom jej rozumieš? Vypočuj ma, prosím. Oci, keď sme sa vtedy dozvedeli, že pod troskami sú zasypaní aj záchranári, veľmi som sa o teba bál. Našťastie si prežil, ale potom... Mama mi povedala, že v ten deň sa k nej domov vrátil cudzí človek. Presne to si bol odvtedy pre nás. Cudzí človek. Veľmi sme sa snažili s tebou zblížiť, ale ty si nás nepustil k telu. Bolelo to. Ukrutne. Pozor! Prepáčte. Áno? Čo je nové? Rebeka... Nie, nič nové. Lucy, to nie je dobré. A teraz tu nie som sama. Hej, daj takže... mi ju. Lucy? V čom je problém? Andrew Taylor odmietol striebornú hviezdu. Odmietol ju? Zopakuj to, aby som to správne pochopil. Ten muž odmietol jedno z najvyšších vyznamenaní tejto krajiny a my vôbec netušíme prečo. Myslím, že má osobné dôvody. A myslíš? No jasné, že ich má. Určite to neodmieta len tak. My potrebujeme vedieť, o aké dôvody ide. Robím všetko preto, aby som ten rozhovor získala, ale nie je to jednoduché. A čo je jednoduché? Do čerta s tebou. Čo sa vlastne na tej žurnalistike učíte? Treba uvažovať nad alternatívnym príbehom.
To nemyslíš vážne však? Ľutujem, ale nebola som k vám celkom úprimná. Nie len, že poznám Taylora, ale aj pri tých útokoch som stratila aj svojho brata. Moment. Kto chce teraz vycúvať? Ten Taylor? Alebo ty? Nikto, len vám hovorím, že... Pošlem za tebou Rebeku, tá ťa podporí. Nemyslím si, že Andrew... To by stačilo, môžeš ju čakať dnes popoludní. Áno. Ahoj, tu je Andrew. Andrew. Môžeme sa stretnúť pri kostole? Ahoj, Andrew. Ďakujem, že si to rozmyslel. Vadilo by ti, keby som si náš rozhovor nahrala len pre seba? Poznala si ich? Teda okrem Fina. Všetkých. Alebo aspoň ich rodiny. Tak to sme dvaja. Pri každom tom mene sa mi vybaví nejaká tvár. No nie len ich, ale aj tváre mojich kamarátov. Boli to ešte len chlapci. Kvôli tomu si odmietol striebornú hviezdu? Lebo ty si prežil a oni nie? Bolo nám jasné, že hore sú ešte stále ľudia a že sa mrakodrap každú chvíľu zosype. Ponáhľali sme sa. Lenže oproti nám bežalo veľmi veľa ľudí. Nedalo sa prejsť. Finn pracoval na 20. poschodí. To si nemohol vedieť. Vedel. Lucy, vedel som to. Ale... Veď do tej novej práce nastúpil len tesne predtým. On mi to povedal. Videl si ho v ten deň? Keď som prišiel ráno do práce, driemal pred zbrojnicou. Schúlený pri múre. Noc predtým zdúchol do New Yorku. Prišiel sem stopom. Vieš, čo chcel? Prišiel ma požiadať o podporu. Vieš, v čom? Chcel proste vedieť... Ach, bože, do čerta! Poslal som ho preč. Keby som to nespravil, Finn mohol ešte žiť. Povedal som mu, choď domov. Určite sa o teba všetci boja, ale nepočúval ma. Ostal a potom odišiel do práce. Keď to celé začalo, keď som videl, čo sa tam deje, a vedel som, že on je tam hore, rozumieš mi? Vieš, čo chcel? Peniaze? To nie. Sám som mu vtlačil do ruky $20, aby išiel domov. Čo teda chcel? Nemôžem. Čo? Tento rozhovor bola chyba. Prepáč mi, Lucy, nejde to. Andrew, ak ti Finn povedal niečo o tom, čo sa stalo doma, tak mi to musíš teraz povedať. Andrew! To ti. Mami? Finn bol za ním v New Yorku. Andrew niečo vie. Vie figu borovú. Prepáč mi, ale Lucy, bola si dosť dlho preč. Všetko sa zmenilo. Len tvoj zvyk chodiť okolo horúcej kaše sa nezmenil. Takto so mnou nehovor! Ako? Prečo mi nepovieš, čo sa v skutočnosti stalo medzi otcom a Finnom? Nepochytili sa predsa poprvýkrát. Čo bolo vtedy iné? Prečo Finn zdrhol uprostred noci? Lucy, s tebou to absolútne nesúviselo. Áno, súviselo. Nech už išlo o čokoľvek, zničilo to rovnako môj, tvoj, aj Andrewov život. Mám toho dosť. Vieš, pomaly už začínam chápať, prečo vás mal Finn plné zuby. Počúvaj, ty... Bože...
Lucy, čo sa to tu deje? Otec prišiel pred chvíľou do baru a stiahol celú fľašu koniaku. Chápem ho, aj ja si dám. Lucy, ja nežartujem. Ja viem, že nie. Ale tvoj otec a moja mama si svoje tajomstvá radšej odnesú do hrobu, ako by mali hrať s otvorenými kartami. Čože? Mama by Finovú smrť znášala úplne inak a tvoj otec tiež. Prečo môj otec? V každom prípade ho tie reči o minulosti ničia. Myslím, že ten článok nebol dobrý nápad. Nick, už nejde len o ten článok. Chceš ho doraziť? Čože? Toho dorazí. A aj ty začínaš? Lucy, nechaj nás na pokoji. Tak som to nemyslel. Si si istý? Keď máš problém, zameď ho pod koberec. Kašli na to. Lucy! Nie. Áno? Ahoj, Lucy, som na ceste. Okolo 3:00 prídem za tebou do Kingstonu. Myslím, že to nie je najlepší nápad. Čo sa deje? Andrew Taylor aj naďalej odmieta rozhovor. Dobre. Povedal prečo? Nie. Ako to? Nevyzvedala si? Lucy! Rebeka, ja... Radšej sa vráť. Áno. To by som rada. Ale počula si Melvinov príkaz. Mám stáť pri tebe, takže sme na jednej lodi. Papa. Je to amatérka. Prekliatý vidiek. Chcel proste vedieť. A bože, do čerta. Povedal som mu, chod domov. Určite sa o teba všetci boja. Keď to celé začalo, keď som videl, čo sa tam deje a vedel som, že on je tam hore. Finn pracoval na 20. poschodí. To si nemohol vedieť. Vedel. Lucy, vedel som to. Ale... Veď do tej novej práce nastúpil len tesne predtým. Povedal mi to. Videl si ho v ten deň. Keď som prišiel ráno do práce, driemal pred zbrojnicou. Schúlený pri múre. Noc predtým stúchol do New Yorku. Prišiel sem stopom. Hodín 43 minút. V 9:59 zrútila sa južná väža Svetového obchodného centra. Južná sa zrútila o 9:59. Nie, Lester, ľutujem. Fakt neviem, kedy znovu prídem do LA. Čože? Pred kapela? A v Hollywood Bowl? Kedy? Je mi jasné, že odpoveď potrebuješ čo najskôr. Nikolás, počkaj. Ozvem sa. Nick, mám niečo súdne. Čo tak zrazu? A čo to zametenie pod koberec? Stoj! Finn žije. Nevidíš tú podobu? Čo povieš? Však je to on. Do tváre mu veľmi nevidieť, takže... Viem, že to je on. Cítim to. A prečo sa teda neozval? Nikomu. Celé tie roky. Neviem, Nick. Možno utrpel stratu pamäti. Možno dodnes nevie, kto je. To je nepravdepodobné. No nie, nemožné. Nepočul si o takých prípadoch? Toto je Finn. Nahováraš si niečo, čo by ťa mohlo bolieť, pokiaľ sa mýliš. Chceš to ignorovať? Nie. Vypátrajme ho.
Človek, ktorý žije, necháva po sebe stopy. Prosím, pomôž mi. Dobre. Ale aby bolo jasné, môj otec o tom nesmie vedieť. Má sa dosť zle. Áno. Nikto o tom nesmie vedieť. Prosím. Hľadám Lucy Westfieldovú. Som jej matka. Lucy tu nie je, určite sa však čoskoro vráti. Som jej kamarátka z New Yorku, Rebecca Mainová. Teší ma. Volala som jej, že prídem. Nič mi nepovedala. Tá návšteva bol spontánny nápad. Náhodou som bola na blízku. Tak poďte ďalej. Ak chcete, môžete na ňu počkať v obývačke. Áno. Dobre. Uvarím vám kávu? Ďakujem. Mohla by som si umyť ruky. Pravda, že kúpeľňa je na poschodí. Zrútila sa južná väža Svetového obchodného centra. 10 hodín 43 minút. Poviete mi, kto je toto? Odkiaľ to máte? To je Lucyn brat však. Áno, ale... Čo je vás do toho? Ktorý údajne zahynul pri útokoch. Čo myslíte tým údajne? Kde je Andrew Taylor? Hneď mi povedzte, o čo tu ide. Sama to ešte neviem. Lucy vám nič nepovedala. Stačí! Pani, vedie, to aj vo vašom záujme. Okamžite vypadnite z môjho domu! Von! Ďakujem vám pekne. Dovidenia. Takže nemocnica v centre už hľadá staré záznamy obetí, ktoré mali problémy s pamäťou. A zajtra ich uvidím. Výborne, už nám chýba len Eastside a budeme mať všetky nemocnice, ktoré ošetrovali zranených. Áno, archivárka mi potom zavolá. Môžeš tam ísť so mnou? Áno, jasné. Prečo nie? Otec sa aj tak poteší, keď sa ma na pár hodín zbaví. Ďakujem. Je mi ľúto, že som pred maminým domom bola ako nepríjemná Finová sestra. To už dávno nie si. Áno.
To je zaujímavé. Áno, moment. Počuj, myslím si, že to bude fakt skvelé. Áno. Melvin, trpezlivosť rúže prináša. Vieš, Lucy sa... Nie, môžeš sa na mňa vždy spoľahnúť. Bože, vybíja sa mi mobil. OK, zavolám, jasné, pa. Oheň a voda. Prepáčte. Áno? Neviete náhodou, kde by som mohla nájsť Andrewa Taylora? No, predpokladám, že chytá ryby pri Circus Pointe, tak ako každý deň. Chytá ryby. To bude nemocnica. Mami? Lucy, bola tu tá tvoja kamarátka. A bola v tvojej izbe a mala tú Finovú fotku a ja... Mami, počkaj, ja hneď sa vrátim. Musím ísť domov. Čo sa deje? Bola u nás moja kolegyňa Rebeka. Vysvetlím ti to neskôr. Mami? Mami! Na tej fotke je 10 hodín 43 minút. A to je presne 3/4 hodiny po zrútení južnej veže. Aj ty si myslíš, že je to Finn však. Lenže to nie je možné. Ja nechápem to. A čo ak je? Mohlo sa predsa stať, že stratil pamäť a vôbec netuší, kto je. Alebo to vie veľmi dobre. A nechce mať s nami nič spoločné, pretože... Ako si povedala, mal nás plné zuby. Čo sa vtedy stalo? O čo išlo pri tej hádke medzi Finnom a otcom? Mami, prosím. Hovor. Finn pred útekom niečo zistil. Vieš, nechtiac počul, ako som sa hádala s tvojím otcom, ako ma Patrick obvinil, že... Bože... Príšerne zúril. Čo, mami? Čo také počul? Že Patrick nie je jeho otec. To nie je pravda. Vysvetlili ste mu, že to... Preboha. Tak preto odišiel. Je jeho otcom Andrew? Zdravím. Ahoj. Ešte stále nič? Nie, dnes vôbec neberú. Aha. Pomôžem vám? Hľadáte niečo? Nie, chcela som len vypadnúť von do prírody. Ale nie. Môj sprej. Je vám niečo? Môj sprej.
Nebojte sa, ja tiež mám astmu, poznám to. Keby som mal len astmu, to by bolo fajn. Môj sprej je... Tu je môj. Pomôže vám. Čau. Nick, kde je Andrew? Dole pri rieke. Chytá ryby ako každý deň. Ďakujem. Lucy? Vidíte, pravdepodobne som už na tento svet prišiel s udicou v ruke. Ale nechytali ste celý život ryby. Aha, kiežby. Smiem hádať. V tom som fakt dobrá. Prirodzená autorita. Boli ste policajt, však? Vedľa bol som hasič. A kde? Je to dobré. Prečo tie otázky? Andrew, budem k vám úprimná. Viem, že nemáte rád novinárov. A vy ste? Áno. Škoda. Už ste mi boli celkom sympatická. Strieborná hviezda je vysoké vyznamenanie. A keď ho niekto odmietne, musím trochu povyzvedať. To je moja práca, určite to pochopíte. A vy zase pochopte, že o tom nebudem s vami hovoriť. Nesúvisí to s týmto mladým mužom. Táto snímka vznikla po zrútení budovy. Rebeka, daj mu pokoj! Lucy, fajn, že si prišla. Čakáme na správy. Tak čo si zistila? Všetci sme zvedaví. Spracovala som ho. Snívaj ďalej. Ide ti len o tvoj článok. Ide o náš článok. Žiadny článok nebude. Lucy, čo má znamenať táto fotka? Je to naozaj Finn? Neviem, Andrew. Je rozmazaná. Pokojne to môže byť tvoj brat. Ten, ktorý pri útokoch údajne zahynul. Prestaň! Andrew, hovorila som s mamou. Už viem, čo ti bíli v hlave. Andrew? Andrew! Čo ti je? Kde je otec? Čo sa stalo? Andrew videl tie fotky. Čože? Povedal som ti, že o tom nesmie vedieť. To bolo jediné, o čo som ťa žiadal. To moja kolegyňa. A kde je? Na kardiológii. Nick! Lekár zo záchranky mi povedal, že dostal infarkt. Prepáčte, hľadám otca. Andrew a Taylora, kde ho nájdem? Vášho otca práve pripravujú na operáciu. Môže byť za ním. Teraz to nejde. Prosím vás, musím ho vidieť. Budete musieť počkať. Prežije to? Nebolo by lepšie, keby zomrel? Pre tvoj článok. Lucy, ty si navrhla ten príbeh, nie ja. Len som ti prišla pomôcť. Si fakt skvelá pomoc. Ty si chcela tento osobný príbeh. A ty si Melvinovi slúbila, že mu ho dodáš. Som tu kvôli tebe. Nejde to. Týka sa ma to. To patrí k tomu. Toto robím bežne. Píšem o veciach, ktoré sa ma týkajú. Premýšľaj, či si vybrala správne povolanie. Asi máš pravdu. Možno nevybrala. A odkáž O'Harovi, že končím. OK. Ako chceš. Ale povedz mu to sama. Tak? Dobre, ďakujem. Nepustia ma za ním. To ma mrzí. Tá hlúpa fotka, to poondiate divadlo s tým, že Finn žije. Pozri sa, čo sa stalo. Nechceš v tom pokračovať? Nerozmýšľam o tom. Tam vzadu leží môj otec a momentálne je pre mňa najdôležitejší on.
Nick, mal by si o otcovi a o Finovi ešte niečo vedieť. Prečo ho to celé tak vzalo? Rozprávala som sa s mamou. Prezradila mi, že... So she took her love for to gaze a while among the fields of barley. In his arms she fell as her hair came down among the fields of gold. Will you stay with me? Will you be my love among the fields of barley? And you can tell the sun in his jealousy when we walk. Pevne ho drž, Lucy. A skoč. Si naradený, poď! Už idem z cesty. Preplávaj tam, Finn! Opatrnený! Ten, kto bude prvý na druhej strane, vyhráva. Ja vyhrám! Pripraviť sa štart! Vyhral som. To si len myslíš. Rýchlejšie, no tak. Tak poďme, frajeri! Dobre! Čau, mami! Čau, mami! Už môžete ísť za otcom. Ďakujem. Dobré ráno. Áno. Nick. Vďaka Bohu. Rozumiem. Áno, poviem to mame. Tak sa maj. Čau. Chce ťa vidieť. Andrew? Je pri vedomí, ale stále je v ohrození života. Môžeš ísť so mnou. Sama to nezvládnem. Milovala si Andrewa. Veď vieš, aký bol tvoj otec. Tie dennodenné hádky. Boli chvíle, keď som si myslela, že to už nevydržím, ale v tom sa objavil Andrew. Optimistický, veselý. On bol na tom rovnako? Tiež sa zalúbil? Áno.
Lenže v tom čase jeho žena čakala Nikolasa. Andrew sa musel rozhodnúť. Ostal so svojou rodinou. A ty s ockom. A tiež v druhom stave. Finn sa ma v to ráno opýtal, či som jeho biologický otec. A ty? Čo si povedal? Čo sa na také veci hovorí? Povedal som mu, to je nezmysel. Nebol Andrew. V podstate som to celý čas vedel. V podstate to všetci naokolo tušili. Dokonca aj tvoj muž. Prečo by sa inak k tomu chlapcovi správal od útleho detstva tak tvrdo? A ty si ho od malička pred Patrikom obhajoval. Zatiaľ čo... Ja som ho vždy nechala v štychu. A nakoniec som ho nechal v tom štychu ja. Tak vidíš... Pacient potrebuje pokoj. Prosím vás, odíďte. Hovorím ti, na Lucii môžeš zabudnúť. Ale ak chceš, napíšem ti ten článok sama. Bez rozhovoru a bez dostatku informácií? Doteraz to všetko bolo trochu špekulatívne, nemyslíš? Zrazu ti to vadí. Asi máš pravdu. Napíš text a bude to palcový titulok 11. Ďakujem. Ak sa nevyskytne niečo lepšie. No, preboha, obedná prestávka končí. Niečo lepšie? Lepšie nezískaš. Idem dopredu, ty príď neskôr. Rozkaz, pán Auhera. Predpokladajme, že Finn počas útoku nestratil pamäť. Ale že už mal toho všetkého plné zuby. A to aj nás? Čo sme mu spravili? Mohol sa mi pokojne ozvať, bol som predsa jeho najlepší kamarát. Ktorý bol zrazu jeho brat. To je silná káva. Po posledných dňoch chápem, čo všetko Finn prežíval. Vnímal tú katastrofu ako šancu. Považovali ho za mŕtvého. Nechal všetko za sebou a začal odznovu niekde inde. Myslíš si, že teraz býva niekde v Nebraske či v Wyomingu v chatrči a živí sa lovom zajacov? Možno. Predsa len ten článok napíšem. A dám tam jeho fotku. Vychádzame v celej krajine. Možno ho niekto spozná, alebo sa sám ozve. Neurobil to celé roky. Prečo by to mal spraviť teraz? Možno sa medzičasom oženil. Uvidí to jeho žena, jeho deti, jeho priatelia. Je ti jasné, akú lavínu by si tým spustila? Finn by určite nebol nadšený. A ako by obťažovali Andrew a tvoju matku? Myslí aj na dôsledky, Lucy, áno? Len som sa pýtala. Bolo možné, že sa vám ozval. Ďakujem. Nenapadá ti ešte niekto, s kým sme sa kamarátili? Alex. Ale ten by mi povedal, keby sa mu Finn ozval. A čo ženy? S ktorými ženami Finn predtým chodil? Nie si zvedavá? Počkaj, popremýšľam. So Sofiou. Tá sa prednedávno vydala. A čo sociálne poistenie? Ak žije v Spojených štátoch, tak sa predsa musí dať nejako nájsť, nie? Zrejme, áno. Novinárska akreditácia. Naozaj si myslíte, že vám toto prinesie nejaké výhody, slečna Westfieldová?
Pochopte ma. Ide o niekoho, kto tú skazu mohol prežiť. A ktorého vyhlásili za mŕtvého už pred 13 rokmi, milá slečna. Naozaj si myslíte, že budem ignorovať zákony o ochrane osobných údajov a len tak vám umožním prístup do nášho registra? To nemyslíte vážne. Ale... Žiadne ale, slečna Westfieldová. Ako ostrieľaná novinárka by ste mali dobre vedieť, že všetko, čo potrebujete, aby ste z tejto krajiny zmizli, sú tie správne známosti a potom rýchlo získate nové doklady. Takže, čo si myslíte, na čo vám bude 13 rokov staré číslo sociálneho zabezpečenia? Ako mu je? Dobre. Lekári hovoria, že dobre, ale mám pocit, že to už nechce. Nicholas, nechcela som ublížiť tebe ani tvojej mame. Ja viem. Tada, tu je text pre náš článok. Aha. Telefonovala som do nemocnice. Andrew Taylor je zrejme na ceste do večných lovísk. A kto to nedojme ľudí? A rozprávala si sa o tom aj s Lucy? No čo? Príbeh o stratenom synovi je presvedčivý. A ak sa kvôli nášmu článku ozve, lepšie pre nás. No áno. No a ak sa neozve? Čertober. Takže? Profík, prosto moja škola. Prečítam si to, už sa neviem dočkať. Máme smolu. K jeho záznamom sa nedostaneme. Tak poďme od začiatku. Čo by si robil ty, keby si sa chcel vypariť? No, zrejme by som v prvom rade prestal so všetkým, čo som robil. Záľuby a tak. Cez ne by ma rýchlo vypátrali. Čo to robíš? Vzdal by si sa aj hudby, keby si sa chcel stratiť? Nie, nikdy. Bol vašou kapelou posadnutý tak ako ty. She said you holding down a job to keep my girl around and maybe buy me some new strings and her a night out on the weekend, and we can whisper things, secrets from our American dreams. Baby needs some protection, but I'm a kid like everyone else. So let me go. I don't wanna be your hero. I don't wanna be a big man. I just wanna fight like everyone else. I got something that I can't hide. Take my hand and we'll say goodnight. Nick, myslím, že ho mám. Fakt? Ukáž. Čo myslíš? Je to možné. Ale možno nie. No a to si ma povzbudil. Prepáč mi. Santa Fe, Albany, 14. november 2011. 2011, to je dosť dávno. To je fuk. Toto nám môže pomôcť. Ak je to vôbec on.
tak dobre. Ideme. Fajn. Haló? Ľutujem, ale ešte máme zatvorené. Ste majiteľom klubu? Áno. Walter Collister. Zdravím. Prečo? Mám jednu otázku. Toto je môj brat. Pred 3 rokmi tu mal koncert. Áno, pravda. Tá kapela sa volala Mesh Chestnuts. Bohužiaľ sa krátko potom rozpadli. Neviete, čo sa s ním stalo? Ako sa volal? Vravíte, že je to váš brat? Áno, ale on sa... vyparil sa. A... Nemusíte mi to vysvetľovať, poznám stovky takých prípadov a viem, že je pre všetkých lepšie, ak do toho nikto nestrká Nie, nos. toto nie je ten prípad. Nespáchal žiadny zločin. Naša rodina, my sme ho... To je rodinná záležitosť. Potom sem chodil častejšie, ale už iba ako hosť. Ale vyše roka som ho tu nevidel. Neviete, ako sa volal? Bohužiaľ, na mená mám veľmi zlú pamäť. V tom čase chodil s jednou mojou čašníčkou. Myslím, že im to celkom klapalo. Potom dala výpoveď. Odvtedy som ani jedného z nich nevidel. Jej meno? Jessica. Jessica Walterová. Nemáte niekde jej adresu? Hneď sa pozriem. Ďakujem. Nie, nechaj si to, chlapče. Vyzerám až tak skorumpovane. Nie. Vy máte šťastie. Tilden Avenue 43, Brooklyn. Prosím. Zdravím. Som Lucy Westfieldová. Ste Jessica Walterová? Áno. Viete, hľadám tu svojho brata Fina. Dobre, a? Mám fotku, ktorá má už vyše 10 rokov, ale možno ho na nej spoznáte. To je Peter. Áno, chodili sme spolu, ale... Pred 0,5 rokom sme sa rozišli. Netuším, kde žije teraz. Peter. A nemáte s ním kontakt? Nie, nemám. A prečo ho hľadáte? Jeho otec je na tom zle a chcel by ho posledný krát vidieť. Môžete mu to odkázať, prosím? Veď vám vravím, nie som s ním v kontakte. Ľutujem. Zavoláte mi? Áno, dobre. Ďakujem. Za málo. Dovi. Dovi. Počul si, čo tu chcela? Peter? Alebo ťa mám odteraz volať Finn? Čo sa to tu do čerta deje? To nepochopíš, Jess.
Toto ti tu nechala. Lucy Westfieldová, novinárka. S touto témou som skončil, vážne. Nechaj to. Toto hľadanie je chyba. Ak to chce takto, mali by sme mu dať pokoj. Áno. Nie, Nick. Všetky stopy, ktoré sme mali, neviedli nikam. A tvoj otec? Tomu je horšie. Spolu to zvládneme. My dvaja. Rebeka, tak čo chceš? Zniem snáď ako Rebeka? Pán O'Hara. Samozrejme, že nie, prepáčte. Musíme sa porozprávať osobne. Dnes popoludní. Dala som výpoveď. Zabudli ste? Počúvaj, dievča, mám práve chvíľu súcitu. Zo skúsenosti viem, že mi to dlho nevydrží. Takže využij šancu a príď za mnou. Neuveriteľné. Presne. Novinárska práca prvej triedy, to by sa predávalo ako teplé rožky. Chcete nás zničiť však? Ešte raz, Lucy. Povedal som, že by sa to predávalo a nie, že sa to bude predávať. Zvyčajne nemám nič proti strhujúcim a pútavým príbehom, veď to vieš. Lenže pri 11. septembri reaguje veľa ľudí háklivo. Náš bežný postoj je v tomto prípade tak trochu... Nechutný? Povedzme, že je povrchný. Čo odo mňa chcete, pán O'Hara? Môžem to pustiť von. Ale mohol by som vydať aj niečo čerstvé. Úprimnosť, emócie. Stále mi to môžeš napísať. Nie. Nechcem nikomu ublížiť. Andrewovi Taylorovi, ani mame, ani nikomu inému. Musí to byť. Pokiaľ som to správne pochopil, ide tu v prvom rade o sestru, ktorá prišla o svojho brata a nikdy sa s tým nevyrovnala. A chcela by mu ešte tak veľa povedať. Využij svoju šancu. Povedz mu konečne to, čo máš celé tie roky na srdci. Do uzávierky.
Zvládneš to. Môj drahý braček, zatiaľ, čo píšem tento list, nie som si istá, či vôbec žiješ. Myslím si, že keby sme mali viac času... Tieto posledné roky, keď som si myslela, že si zahynul, boli poznačené obrovským zármutkom. Keď som si to všimla, okamžite som bežala domov a priniesla som ti ho. No potom som musela myslieť na teba a na všetky naše spoločné zážitky, ktoré nás spájajú. A prepadol ma omamný pocit vďačnosti. Presne tieto slová som ti povedala, keď som sa vrátila. Myslím, že si dal na moju radu. Keď si spomínam na naše detstvo, myslím na to, ako dobre sme si rozumeli. Pretože som ťa obdivovala a bol si pre mňa vzorom. Vždy. Prežili sme spolu veľa pekných chvíľ. Raz večer na jar v roku 1998 si mal svoje prvé vystúpenie v Saltyfish. Nezazlievam ti, ak si túto krízu využil na to, aby si tú svoju zmiernil a zmizol bez stopy. Tvoja rodina ťa bude navždy milovať. Môžem len dúfať, že jedného dňa nájdeš v sebe odvahu, aby si sa vrátil ku mne a k našej matke. Posledný list. Finn? Dal si mi $20, aby som išiel domov. Vraciam ti ich. Super. Odkedy? Otec si objednal steak? Výborné. Áno, ďakujem. Budem sa ponáhľať. Dovi. Otcovi je lepšie. Super. Čo je? Smedný cudzinec tu nedostane pivo? S Andrewom Taylorom sa poznáme najmenej 30 rokov. A preto je pre mňa v tento slávnostný deň nesmiernou cťou, že môžem udeliť túto medailu práve jemu. Teším sa, že mu môžem odovzdať striebornú hviezdu za mimoriadnu statočnosť a osobné nasadenie. Dámy a páni, potlesk pre Andrewa Taylora. Gratulujem.
Dámy a páni, Andrew, chcete nám k tomu niečo povedať? Ani nie. Dúfam, že sa s ňou dá otvoriť fľaša piva. Ale vážne. Mám obrovskú úctu pred všetkými, ktorí ten hrozný deň prežili a dokážu žiť ďalej. Ďakujem. Ešte niečo. Dnes platím ja. Sedí ti to. Však bol úžasný, vynikajúci. Jedinečný. Však si rád. Lester, počúvaj, budúci víkend budem v LA, dobre, sľubujem. Áno. Nehnevaj sa, musím odísť. Rád by som tu ostal dlhšie. Vážne by si chcel zostať v Kingstone? Takže nám to nevyjde. Pretože ja sa uchádzam o prácu v LA Journal. A keby ma prijali, bola by škoda, keby som bola v LA a ty tu. Počkaj. Nikolás, ideme na to, alebo mám na teba zase roky čakať? Bál som sa, že sa neopýtaš. Fire and Ice. Pamätáš si ju? Samozrejme. Raz, dva, tri, štyri. Fire and ice, let me